Takže ahojte, po dlhšom čase vás opäť vítam pri videoblogu. Dnes to bude taký špeciálny, mám totiž výsledky našej veľkej letnej fotosúťaže. Prehlásilo sa zhruba 19 súťažiacich, z toho porota vybrala 8 naj. A ja teraz idem vymenovať ceny a víťazov súťaže, takže poďme na vec. A začíname prvou cenou, ktorou je Microsoft Office 2007 Home and Student a Hosting Business B, získala ho Dana Hlusková. Cena číslo 2 Microsoft Red Mouse, je táto elegantná myš, a Hosting Business A získala Christian Erlen. Inak tá fotka je super, že napokon všetky fotky budú umiestnené v poste pri menách výhercov. Tretia cena headset Nokia a hosting základ B získala Martina Macová, takže Maťa, máš na čo tešiť. Štvrtá cena, kde máme? Predplatné PC Revy a aktuálne čísla PC Revy plus hosting základ A Michal Lovič. Piata cena predplatné časopisov Nightbox a BC Mobile získala Miroslav Mesároš. Tu sú časopisy. Tak. Šiesta cena microSD karta a PC Revy s darčekovým predmetom. V tomto prípade tričkom. Získava človek, ktorý si hovorí Dr. Jekyll Mr. Hyde, prosím otajný sa, aby som to mohol poslať. 7. cena PC Revy, darčekové predmety a poukážky od knihkupectva Martinus získava Radoslav Komár. Inak ten darčekový predmet sa páči aj mne. Sú to hracie karty. No poďte. Moment, ja ich otvorím. Hopla. Takéto hracie karty, takže budete mať po večerách čo hrávať. Páči sa? No a 8. cena je trošku z internetového súdka. Konto na mega video od i-seriály na 3 mesiace získala Erik Depeš. OK, takže ja všetkým zúčastneným gratulujem, všetkým výhercom gratulujem cenám krásnym. Ešte by som poprosil, aby ste sa mi ozvali na mail a na kontakty, ktoré budú uvedené v príspevku. Víťazné fotografie zverejním v samostatnom poste. Ja na čo pozerať, hlavne pri prvej cene, že vysvetlím prečo. Dobre, ďakujem sponzorom, a to Microsoftu, Nokii, PC Revíčku, e-shopu Presne.sk. Ďakujem vám a dúfam, že sa budeme stretnúť a samozrejme aj iným, ktorí sú tam menovaní. A dúfam, že sa stretneme pri ďalšej nejakej súťaži. Jo, a ešte jedna špeciálna cena od Vanpáka, ktorú nebudem menovať, pretože to je taká cena náhodného výberu. Je to také malé prekvapenie. Takže môžu získať hoci ktorý z tých, ktorí nevyhrali z týchto prvých 8 cen, ale proste to na náhodu. Je to taká cena úteky tak trochu. OK. Toľko k súťaži a ja teda gratulujem všetkým výhercom.